Milí pacienti, nedávno som bola na prednáške krčného lekára, ktorý hovoril o princípoch liečby zápalu hrdla a mandly. A nie je to také jednoznačné, ako sa na prvý pohľad zdá, aj keď sa možno javí ako najjednoduchšie urobiť výter z hrdla a potom liečiť príslušnú baktériu, ktorá vyjde v tom výteri. Nie je to také. Sú iba niektoré prostredia v tele, ktoré sú sterilné. To je napríklad mozgovo-miechový mok, krv alebo moč, keď je cievkovaný. Ale je veľa prostredí v tele, ktoré nikdy sterilné nie sú. To znamená, že vždy sa tam nejaké baktérie nájdu. A to je napríklad pokožka, moč, ktorý cievkovaný nie je. Častokrát tam môžeme nájsť malé množstve baktérie. A sú to sliznice. V nosovej sliznice u dospelého pacienta, u dospelého človeka sa vždy nejaké baktérie vykultivujú, takisto aj v hrdle. A teraz liečím papier alebo liečím pacienta. O čo nám ide? Tak určite neliečím papier. V odporúčaniach pre dospelých pacientov sa uvádza, že nemáme ani paušálne, teda štandardne za každej okolnosti, keď pacient má nejaký respiračný infekt, robiť výtery z nosa, pretože sa tam nachádzajú bežné patogény, medzi ktoré patrí aj Staphylococcus aureus alebo Staphylococcus epidermidis, alebo sa tam môžu nachádzať aj iné baktérie, napríklad Streptococcus viridans, ktoré nám tam vidie nejaká citlivosť, že laboratórium tam stanoví nejaké, to sa volá, že minimálne inhibičné koncentrácie, že koľko antibiotík potrebujeme dať, aby sme tú ktorú baktériu eliminovali alebo teda zabili úplne. Ale pokiaľ pacient nemá symptómy, tak my toto neriešime, pretože tie baktérie sú bežne prítomné. Vieme to, že máme aj pozitívne baktérie v organizme, dokonca je to až na kilá prepočítané, koľko ich máme v črevách. A je dobré, že ich máme, pretože bez nich by sme nevedeli žiť. Čiže my sme kolonizovaní baktériami a je to normálne. A teraz treba byť veľmi múdry a veľmi racionálny, kedy nasadíme antibiotickú liečbu, ak aj papierovo nám vyjde, že tam nejaká baktéria je prítomná v organizme. A tiež nám treba byť veľmi múdry a rozmýšľať, že kedy a z akej oblasti my výtery robiť budeme. Tak teda u dospelého pacienta, ktorý nemá príznaky nádchy, nemá zmysel robiť výter z nosa. Vždy tam niečo nájdeme a potom je tendencia tú liečbu ako keby navýšiť, liečiť navyše. Netreba, keď pacient nie je symptomatický. Čo sa týka hrdla, tiež, ako som už spomenula, dokonca aj meticilin rezistentné, tzv. MRSA stafilokoky, pokiaľ pacient nemá symptómy, pokiaľ nemá červené hrdlo, keď si to objektívne vyšetrením zistíme, neliečíme u dospelého pacienta. Takisto hemofilus influenza, parainfluenza, nie sú symptómy, neliečíme. Pokiaľ sú symptómy, treba sa nám pozerať na to, o aký patogén sa tam jedná. Častokrát nám prichádzajú pacienti s tým, že máme vylúčiť fokusy, teda že či nejaký zápal v tele je. Tak mandle sú vždy potenciálne fokusom. Môže sa tam a takmer vždy sa tam nejaký patogén nachádza. Výter musí byť urobený adekvátne. To znamená, že poriadne zájsť do takých priehlbiniek, ktoré sú v mandliach a tam ten výter urobiť. Ako náhle sa už dotkneme tou štítvočkou alebo tým tamponom sliznice inde jazyka alebo na líci, alebo keď pacient predtým si umyl zuby, už ten výter nie je adekvátny. Takže tiež aj treba zvažovať, že ako realizovať, kedy treba realizovať výter a potom kedy liečiť a kedy napríklad aj tie mandle odstrániť. Dopredu vám nikto nevie povedať, či ten efekt tonzilektomie, teda odobratia mandly, bude taký, ako očakávame. Častokrát kožný lekár, častokrát gynekológ alebo niekto, kto sa zaoberá chronickými infektami, povie, že treba hľadať ten fokus alebo pred nejakou operáciou
pacient nemá mať žiadnu baktériu na mandliach vo výteroch. To nie je reálne. Tie baktérie sú tam prítomné. Kedy tie mandle dávame odstrániť? Je to vtedy, keď sú opakované symptomatické angíny. Keď je tam prítomný Streptococcus pyogenes. Vieme, že Streptococcus pyogenes môže skrížene vytvárať potom poškodenia obličiek alebo kĺbov alebo srdcového svalu. Pokiaľ naozaj pacient má opakované zápaly mandly a pokiaľ je tam zvýšené áslo ako pozostatok po infekcii Streptococcus pyogenes, vtedy uvažujeme nad tonzilektómiou, teda nad odobratím mandly. Týmto chcem povedať, že nie všetko, čo sa nám javí, akože to treba liečiť, tak treba skutočne liečiť antibiotikami. Treba sa zamyslieť v súvislostiach, čo ideme liečiť, prečo ideme liečiť a prečo napríklad aj ten výter z hrdla ideme realizovať. Keď to poviem tak trošičku, nie ad absurdum, ale sú aj takí, a to spomínal ten renomovaný krčný lekár, ktorí sa pozerajú vyslovene len na klinický obraz pacienta, pozrú si to hrdlo, ten orofaring dozadu, pozrú sa na tie sliznice a nerobia výtery, aby to nebolo skresľujúce. My však áno, dávame do súvislosti klinický stav pacienta, výter, opakované infekty, celú jeho epidemiologickú anamnézu a liečíme na základe tohto, ale nie výter, lebo môže sa stať, že sa nám zdá, že táto krásna kytica je z prírodzených kvetov, pričom je umelá. A takisto výter z hrdla nám môže hovoriť o tom, že tam máme nejakého patogéna, ale liečiť ho netreba. Liečíme pacienta, neliečíme papier.